takže, pardon, plakneme si, takže jedna noha je trošku vpredu, druhá trošku vzadu. Obíjmem sa a len vlastne ako keby cez tie ruky sa jemne predkloním, uvoľním plecia, hej. Nejdem vlastne až takto dopredu cez, aby som si nenapla kríže, ale len takto, horná časť, lopatky, uvoľnenie. A teraz, zadok pevný, brúško vtiahnem, urobím čašníka a ako keby jemnúčko ešte viac podsadzujem tú pánu a jemne ju ťahám dopredu. Hlavne tú nohu, ktorá je vzadu, alebo tu ten zadok, že chcem sa vlastne dorovnať, aby moja pánva bola takto, takto rovná. A vrátim naspäť. Čiže keď mám pravú nohu vzadu, tak ako keby trošku pravý bedrový klop chcem posunúť dopredu, ale držím to zazipsované, držím tie rebrá. Potom si nožku vymením. Mám to na šírku pánve, nohy sú zakryté pekne, nemám ich dovnútra ani dovonka. A špičky sú takto opreté, hej, keby nejaké krče alebo niečo, tak vtedy si dáte tak špičku, ale inak ju nám dole. Tak, uvoľnenie, ako keby som sa prehla cez moje ruky iba. A teraz pevný zadok, pevné brúško a bedrový klop ide dopredu a snažím sa zipsovať, hlavne na tejto strane. A krásne sa ťahám hore. Ten cvik ma zase musí ako keby vyťahnuť. Dôležité je udržať si rovné kríže a to si udržím vďaka tomu, že zaťahujem aj to brucho, aj tie rebra schovám. Dobre.